slovenskej histórie Trnavská posádka. Organizujeme výstavu a Čestnú stráž pri príležitosti 78. výročia SMP. Týka sa to hlavne Trnavy a Trnavskej posádky, ktorá ako jediná v plnom pošte a celý útvar odišla spolu s Piešťanskými Lecami do Slovenského národného povstania, kde zohrala veľkú úlohu v rámci bojov. Takže si pripomíname túto udalosť. Čo sa týka tejto polnej ošetrovne, tak je to polná ošetrovna Červeného kríža, ktorá Červený kríž, ktorý pracoval a spolupracoval so slovenskou armádou, či už ako na východnom fronte, takisto aj v Slovenskom národnom povstaní. Čiže sú to zástupkyne Červeného kríža.